Miestny obyvateľ mesta Sorrento v americkom štáte Louisiana, Randall Kolb, počul, ako sa z močiara ozýva niečí plač. Video zachytáva muža, ktorý sa brodí močiarom a snaží sa zistiť, odkiaľ a kto vydáva zvuk podobný plaču. Keď si uvedomil, kto sa tam nachádza, okamžite bežal po telefón a zavolal záchrannú službu. Ukázalo sa, že mačka sa zatúlala do močiara a uviazla tam. Sama sa odtiaľ nedokázala dostať von. Záchranári našťastie dorazili veľmi rýchlo. Keď sa k nej záchranári začali približovať, zistili, že okrem uviaznutej mačky na strome sa v močiari nachádzajú aligátori a záchranári bohužiaľ nemali potrebné vybavenie na vykonanie záchrannej akcie. Randall je známy tým, že je veľkým milovníkom zvierat a jednoducho nevydržal sa len tak prizerať, ako úbohá mačička umiera. Napriek tomu, že vedel, aké nebezpečenstvo mu hrozí, sa predsa len rozhodol chúďatko zachrániť. A predstavte si, že sa mu to nakoniec podarilo. Jeho záchranná akcia bola úspešná. Podarilo sa mu odtiaľ dostať mačku, ktorá by sa sama nedostala von. Vyzerala byť ubolená a vystrašená a keď uvidela ľudí, začala mňaukať ešte hlasnejšie. Zrejme si uvedomila, že ju prišli zachrániť. Keď si Randall vzal mačku so sebou domov a začal ju prezerať, našiel mikročip. Jej majiteľ však o sebe zatiaľ nedal vedieť. Muž zverejnil inzerát o nájdení mačky na miestnej stránke a dúfa, že sa majiteľ čoskoro ozve. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak ste radi, že chlapík zachránil úbohú mačičku, dajte prosím like na toto video.